priatelia, u nás taký chlapík kúpol kozu. Na druhý deň chodil toho chleva kope do tých dverí a susedi ho pozorili a Janko, čo ti je? Ale kúpil som kozu. No a čo? Nedojí nebo ťa kone, ale vieš čo, Janko, dojí dobre, nie kone. Ale keď je dojiť a chytí mu za cicky, pračí sa na chrbát a dostavuje nohy. A on vraví, nekúpil si ho za zrivej? A ty posorek, ako to vieš? Ja mám odtiaľ, ženu vraví to samé. Thank you.
skoro dáme hej z góry, želené góry. Yeah.
Ivkovi za pomoć. Thank you.
Záver bude patriť asi nám. Ďakujeme, ste perfektne publikum. Škoda, že netancujete, máte málo vypité. Neboj si sa. Ale to všetko zmení. Takže predám slovo Maťovi. Maťko. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Ešte jeden potlesk pekný, pekný. Tisúcku Vrchlánskou Ligonku. A má pravdu, začalo aj pršať, tak si dajte po jednom alebo po dva. Náš program pokračuje.